zdravím. Už 17 rokov som predavačom na reklamnom trhu. A videl som akože fakt hocičo. Ale tento rok to bolo čisté šialenstvo. Človek chce predávať svoju dobrú punčovanú reklamu a namiesto toho počúva len... Dobrý deň, jeden punč. Ale ešte nevieme, či ho použijeme. Doba je neistá. No nič, tak zatiaľ nám správte alternatívu B a aj C a možno aj D. Aj Gčko. Dobrý deň. Som kupujúca na reklamnom trhu. Počas mojej kariéry som zažila rôzne turbulencie, ale tento rok, prosím vás, to čo bolo? Človek chce kúpiť reklamu a namiesto toho počuje len... Máme karanténu! Punč pošleme Webexom a je to najskôr o 3 týždne? Rôzne! Tak sme sa stretli na trhu. Osobne? Mhm, aspoň ano. Na chvíľku. Aby sme vám všetkým na trhu čo si odkázali. Môj šéf bol zasa pozitív, tak pozval na kol celý tým. Mal prednášku, že číslam prihára. Nevypol sa z Webexu a mal kostým z latexu. Nikdy viac nebol za suchára. Always look on the bright side of it. Always look on the bright side of it. Keď rozpočet vám znížili, až sa ti oči skrížili, nemusíš hneď kričať, ja som dead. Ani festivaly neboli, to ego riadne zabolí. Zasa na mňa ide veľký smet. Always look on the bright side of it. Aj vy s tým malým budžetom. Always look on the bright side of it. Aj vy, čo na home office-och farmu pozeráte. Always look on the bright side of it. Áno, aj ty tam s tým lietajúcim autom. Always look on the bright side of it. Aj ty, čo jazdíš na tej električke. Always look on the bright side of it. Aj ty, vidím ťa! Always look on the bright side of it. Radšej podpor divadlo, keď si frajer. Always look on the bright side of it. Vakcíny sú už na ceste! Always look on the bright side of it. S výpovedou v batohu spievame si na trhu. Dobre bude na trhu! Na zdravie. Áno. Poď za budu.